Je tu november a jeseň je už v plnom prúde. Veríme, že vás zima neodradí v tom, aby ste si niekam vyrazili. Vítajte pri sledovaní rýchlych správ. Hneď na úvod vám dávam do pozornosti Deň otvorených dverí Technickej univerzity s podtitulom Európska dimenzia vzdelávania. Príďte sa nielen pozrieť, ale sa aj zabaviť na rôznych sprievodných akciách. 8. novembra tak môžete spojiť príjemné s užitočným a propagovať práve vašu fakultu. Rozšírte si svoje obzory a navštívte Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika, pretože práve tam sa 11. novembra bude taktiež konať Deň otvorených dverí. Každá z fakult predvedie zaujímavý program a pokúsi sa zaujať svojich potenciálnych študentov. Katedra telesnej výchovy Technickej univerzity v Košiciach pozýva všetkých nadšencov športu, hudby a hlavne dobrej nálady na fitness aerobik maratón. Pre študentov a zamestnancov Technickej univerzity je vstupné 3 €. Tak neváhaj a príď si aj ty zacvičiť 12. novembra do telocviční na internáte Jedlíková 7. Bližšie informácie o akcii nájdete na stránke Technickej univerzity www.tuke.sk. A teraz pozor, študentská rada Jedlíková 5 vyhlásila voľby do svojho predsedníctva za stavebnú fakultu. Voľby sa uskutočnia 7. novembra od 6. do 8. v zasadacej miestnosti študentskej rady. Neváhaj a využi svoj hlas. Máš rád IT? Príď aj ty na konkurs do PC klubu Jedlíková 5. Konkurs je vypísaný na pozície technik siete, administrátor, grafik a zapisovateľ. Uskutoční sa 9. novembra na internáte Jedlíková 5. V sobotu 12. novembra si môžete prísť zresetovať hlavu na koncert Čikilikitu a v klube Tabačka. Klub Tabačka si pre vás pripravil bohatý sprievodný program na celý november, takže ak máte silu a energiu, ste pozvaní. Viac informácií získate na stránke www.tabačka.sk. Máte radi českú alebo slovenskú hudbu? Tento útorok sa vo Véčku koná Československá party. Tak vytiahnite von kamošov a choďte sa zabaviť. Ak máš radšej hudbu 90. rokov, môžeš to prísť roztočiť do T-klubu na warm-up party v útorok. Bude tam na teba čakať welcome drink v podobe stoličnej a vodky a taktiež si môžeš zažrebovať o lístky na samotný event. Vytiahni pety z intráku a pozri si nejaký dobrý film v Cinemaxe. Cinemax ťa tento týždeň pozýva napríklad na film Vymedzený čas, zo slovenskej produkcie je to film Love, alebo ak máte radi rozprávky, Žraloky na súši vás určite pobavia. Bližšie informácie o filmoch a programe nájdete na internetovej stránke www.cinemax.sk. Steve Rogers je idealistický mladík, ktorý rovnako ako väčšina jeho rovesníkov túži vstúpiť do armády. Chce pomôcť Amerike zdolať nacistov, keď sa aj jeho krajina zapojí do druhej svetovej vojny. Lenže Steve nemá sebe menšiu šancu. Je nedostatočne veľký a jediným jeho predpokladom je vytrvalosť, s akou sa necháva opakovane vyhadzovať od odvodových komisií. Tie však začínajú s unikátnym vedeckým experimentom, ktorý má Amerike produkovať supervojakov. Americký sci-fi thriller Vymedzený čas sa pohráva s myšlienkou žij na veky, alebo to aspoň skús. Predstavte si, že môžete žiť len do 25 rokov. Potom zomriete. Máte však stále šancu, ak zarobíte, ukradnete alebo zdedíte nejaký čas navyše. Hlavná hrdinka Perfect Days si počas filmu kladie základnú otázku. Nechápe, ako môže mať 45 rokov, keď stále nevie, čím chce byť, keď vyrastie. Pozrite si komédiu Perfect Days, kde hlavná postava nestíha dospieť. Cinemax vám prináša rozprávku Žraloky na súši. Ako vždy ide o rozprávku napínavú od začiatku až po koniec. Bambusový žraločík Pap sa pokúsi zachrániť vajíčka ostatných bambusových mláďat. A ako to všetko dopadne, sa dozviete práve v Cinemaxe. Ak ste zástancami papučovej kultúry, naše 3D kino si pre vás pripravilo zaujímavý akčný film Kapitán Amerika. Môžete si ho prísť pozrieť do 3D kina od pondelka do štvrtka o 20:00. Tešíme sa na vás. Počasie na nasledujúci týždeň. Obloha má byť mierne zamračená pri priemernej dennej teplote 12 stupňov Celzia. No a v stredu si so sebou nezabudnite zobrať dážniky. Ďakujeme vám za vašu pozornosť A prajeme vám úspešný nasledujúci týždeň. Ahojte!